Poznáte to? Prečo si toto nemôžeme kúpiť? Čo znamená, že je to drahé? Čo sú to vlastne peniaze? Na tieto otázky sú zdanlivo jednoduché odpovede pre nás dospelákov. Ale ako to vysvetliť dieťaťu tak, aby to pochopilo, to je už náročnejšie. Knihy Moje prvé nákupy nám to uľahčujú. Naozaj primeranou detskou rečou vysvetľujú, čo sú tu peniaze, a aká je ich hodnota či princípy nakupovania. Dieťa si dokonca môže vyskúšať ten proces. Chce si kúpiť napríklad koláčik. Pozrie sa na cenu, presne toľko musí zaplatiť, aby si produkt vedel aj užívať. Nie, nebavíme sa tu ani o hypotékach, ani o úrokoch. Ide naozaj o ten základ, aby keď pôjdete so svojím dieťaťom do obchodu, tak chápalo tomu procesu, že nemôžeme si dať do košíka úplne všetko, čo chceme, ale má to nejaké pravidlá. A nie 3-4 roky, skorý vek na vzdelávanie vo finančnej gramotnosti? Nie je. Práve v tomto veku si dieťa buduje základné postoje k veciam a k vlastníctvu. Začína chápať príčinu a následok a preto je to ideálny vek začať sa s ním uvoľnenie a interaktívne rozprávať aj o týchto veciach.